Čaute ľudia, ja som Galaxy Boy a ja vás vítam u nového videa a v tomto videu idem iba niečo povedať a idem teda na hru, alebo na to a to je, že sa znova zmenší moja aktivita, tak video za týždeň. Už budem vydávať aj videá z tých iných hier, napríklad ako horory ale proste tie videá budú prestrihané, na rozdiel od tých pár, čo som teraz vydal. Chápete? A to je asi o tomto všetko. A už mi potreba hradiť hru. OK. Ideme ho nalakať. More nie. Ale OK, to je teda pre toto video všetko. Dajte mi odber a čus.